Čaute, volám sa Andrej Kubaščík. Aktuálne sa nachádzame v Viezoslávove, čo je 30 km od Bratislavy. A na tomto slnečnom pozemku by som vám veľmi rád ukázal jeden moderný a štýlový rodinný domček. Tak sa poďme na to pozrieť. Takže ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte mi napísať alebo ma kontaktovať a ja vám veľmi rád poskytnem bližšie informácie. Moje meno je Andrej Kubaščík a vidíme sa pri ďalšej ponuke.